ich investoval do seba. Na tú tému, sme sa Teraz bavili pred chvíľou, hej? to bude možno znieť blbo, ale nekúpil by som si žiaden byt, žiaden dom, ani neviem čo podobné. Asi by som začal navštevovať nejaké tie také konferencie s Robertom Kiyosakim a Ako s business ľuďmi, mindset, aj taký, presne, s nejakým Robinom Šarmom alebo takým, Grant hej, Cardone a proste, títo hej. gurus. A, možno by som sa prihlásil aj do Akadémie Petra Krištofoviča, hej, proste, lebo v podstate tá hmota ťa nezrobí šťastným. Dôležité je to, čo máš tu. A keď tam nemáš vakuum, tak ja krásne povedal, chcel som iné slova použiť, ale vakuum mi prišlo vakuum je super, hej. Keď tam nemáš vakuum, tak v podstate prídeš na to, že peniazy sa dajú zrobiť furt a všade. A je jedno, skade ťa vyhodia, hej, alebo kde pristaneš. Keď máš vzdelanie a know-how ako na to a nie si celkom hlúpy a tvoj motivačný faktor není hmota, ale dajme tomu sloboda, tak nemáš problém s ničím. Chcel by si napríklad robiť nejaké kurzy pre šéf-kuchárov v hoteloch napríklad? Alebo chcel by si, že by niečo zmenili? Lebo viem, že napríklad je veľa hotelov, ktoré robia veľa nejak sa to povie? Degustačné večery a také hosťovačky kadekoho. Hej, je to zaujímavé, je to super, že tá naša gastronomia ide takam ďalej a iným smerom. K tej otázke, že či by som chcel robiť nejaké kurzy, no samozrejme, áno, chcel by som. Áno, aj robím. Áno, aj zo pár ľudí som vychoval. Dnes jeden z mojich ako učňov... sushi môžeme povedať, že sushi, to je, akože to je špecialita. Jeden z mojich učňov je momentálne lepší ako ja. Hej, a vôbec sa za to nehanbím. Hej, ale myslím si, že vlastne treba to vzdelanie, hej, tie skúsenosti odovzdávať tej mladšej generácii a posúvať ich takam ďalej, hej. Lebo nemôžeme tu fungovať na polotovar.